zatkol kovára? Ty si sa zbláznila. Zbláznil sa skôr on. Ja vám to vysvetlím. Tento prečo nesedí? No to je pravda, prečo nesedím. Kubičková frajerka je Kovárova dcéra. Julia? Hej. A Kovár je podplatený. Dáva dílerom echo pred raziami. Ale vadilo mu, že Julia chodí s jedným z nich. Keď už pôjdeš domov, mami. Miško, teraz nemôžem, ideme zatýkať. To fakt? Môžem ísť s vami? Nie. Lenka, prosím ťa, nemôže si to vybaviť vedľa? Takže podľa vás tú bombu v tom byte nachystal Kovár? A navyše narafičil falošné stopy, aby nás zmiatol. Chcel zabiť Kubička, aby ho nevydieral. A vy si uvedomujete, že sa s ním poznám vyše 20 rokov, že sme priatelia? A čo, ty ich nezatýkate? Jasné, že áno. Len som si nemyslel, že to bude musieť niekedy urobiť. Pán major, všetko je raz po prvýkrát.